Bolo to veľmi milé, toto kolo, naozaj veľmi, veľmi príjemné a takto budeme pokračovať, pretože v druhom kole privítame Branislava. Ale no toto... No tak. A ty si Kerry. No teraz si už ho tipnúť k tajný hosti, k ktorej bude rodiny. Tak toto je sila. Z ktorej rodiny, a kto bude tretí? Ale to som zvedavá, čo on chcel byť, keď bol malý. No toto aj my sme zvedaví, či to vieš. Len jednu vec ešte, Braňo. Ja som bol vždy veľký, to chceš povedať. No tak ja to sú také už intimnosti, čo ja viem. Braňo Kostka, veľmi dobre poznáte, opäť fantastický muzikant, dirigent. Beatboxer. Beatboxer, jasné. Manager. Čo ti povedal dnes, že čo bude robiť? Líder skupiny Fragile. Áno. Tam to používaš, tie svoje byt, teda všetci. Svoje zvuky povedať. Tam používam. Svoje zvuky. Daj zvukovo vianočnú. Aha, to si čakal, že tu budem sedieť a čakať. To je tak, ako zahraj film. Nie, ale naozaj, tak Braňo mohol prísť s nejakou koledou na perách ináč. Mohol by. Si koleduješ, čo? Ale sám, nie, sám, ne. Zdeni. Áno. Toto ma naozaj zaujíma, lebo Ľubky som sa to nepýtal, lebo toto na diaľku sa dá utajiť. Ale vy žijete spolu v jednej domácnosti. No aspoň vidíš, ako žijú. Evidentne dodržujú rozhodnutie. Vôbec. Nič si nehovorí. Ty sa nekomunikujú spolu doma. Evidentne má predo mnou tajomstvá. A dobre to hral, že dnes ty choď do práce, ja sa postaram o všetko. Tak on odišiel predo mnou. Išiel prvý? Áno, prvý išiel. Tak vy tam máte obidvaja ďaleko, hlavne z domu. Áno. Ja som ale veľmi sklamaný, lebo čakal som, že každá by bola rada, keď ju príde pozrieť starý do roboty. Ale stará by bola rada, keby ju starý prišiel pozrieť do roboty, čo sa nás netýka. Ty si tu za mňa. Konec prvého kola! Michal! Lebo vláda sa zatiaľ teší.